Lepší oblek ľudia platia za to, že ma vidia. Nemusím už ani zaspívať. Mával som z toho si mrvky, keď sa spomínam na začiatky. Z chlapca, ktorý žral iba parky, stal sa príslušný na jezaný. No a čo? Raz, dva, tri, zrazu tvoje love sú mojou mačkou. Pič, bol som zlý, prepáč, ale život sa so mnou nemusel. Nemal som nič, dnes už nedovolím, aby som šiel do tmy. Pamätám dni, keď sme žili na okraji spoločnosti. Kryštály svietia na nebi sú so mnou. Zlato, diamanty, dolár, euro.